Ahojte ľudia, vítam vás u môjho nového videa. Som tu spolu s Nikým tentokrát. Dneska si zahráme Five Nights at Freddy's. Absolútne neviem, o čom to je, ale idem si zahrať. V živote som to nehral, takže keď budete vedieť nejaké dobré tipy a rady alebo tak o tejto hre, tak by môžete napísať do komentára a ja to tam pripája. Neviem, či je to online, alebo asi online, že? Dobre. Fazbear User. Čo iné? Počkajte, tak si dám to a trošku znižím, lebo... No. Takže. Absolutne, jak to funguje, či sa bude vyberať, akože kto je ten zavíjak, či to bude iba tak proste. Aha, áno. Dobre. ZZ Tamerlan Freddy. OK. A hra začne. 3, 2, 1, 0. No, dobre. O, to vyzerá dobre. Hack the terminal. OK. To vyzerá až tak ťažko. Nejaký giftik. Aj okno. Interakt. No ja to neprežijem. To tu hneď zomrem. To keď sa budú takto dlho otvárať dvere. A ešte sa potom sami zatvoria. Zatvoria sa, ne? Neviem. No tak to som ja. A budem brať tieto vecičky, ja neviem, čo to robí. Ojoj! Ale nerýchluj, ne? Nerýchlejšie než ja. To je nefér. Kam mám liez, akože... Ale som tam nemôže. Môže? Tak toto. On ma kam musí odniesť teraz? Do týchto balónikov, ne. Tak toto je hrozná hra. A nemám sa teraz zachrániť, no. Tak to neprežijem. To som mŕtvý hneď teraz. Dobre, však nevadí, pôjdeme ďalšie kolo. Ale 15 to musí ísť do stovky? Máš vakde, oživte. Počkaj. Oživia. Sa mi nechce. No, 40%. Za chvíľu polovina. Toto nevyzerá dobre. Čakajte, volám jeden môj kamarát. No. Kámo, typeček mi ide pomoc. Konečne. Záchrana. Kašlem na to. Rýchlo zdyrám. Neviem, kam mám akože potom zájsť, však nič také nebolo. No dobre, to je jedno. Či akože tieto tu, jak sú tieto tu šachty, do toho sa môže skovať? A to som jak mal vedieť? Som jak mal vedieť, že tady môžem prejsť? Predpokladám, že jak vždy na tie terminály kašlem. Neznášam také do hry, že musím čo hacknúť, tak proste len to. Vždy iba proste zdrám. Sa tu kde packa, ja neviem, kde je absolútne. Sa bojím, kde. Absolútne neviem, kde. 6, 7. Čo? Vyhrali sme, či nie? Ja neviem. Skejte. Double token init. Jo, vyhrali sme. OK. Asi. Tak ne. Tak sme nevyhrali. To je blbosť, však sme prežili všetci.
Dobra. Aha, to sobie... No to dobra. Okej, możemy iść zase do ďalšieho kola. 2v8. Tak to na to kašlem. No, infektet si zahrám. To najlepšie. No takže... Počkajte, ja mu napíšem, lebo... Nemám nervy na to. Aha, tu je viac tých map. Pizzaplex, Pizzaplex. Tam asi nikto. Nechce ísť okrem mňa. Ale kámo, tak Pizzaplex. Kto je Bonnie, ale kto? Diego okej. No furt volá. Teraz? To je ten Pizzaplex, či... What is this? Asi áno, že? Predpokladám. No. Sa tu ty vole... Napíšem 500 krát, tak... Potom neviem, čo mám robiť. Ja Pizzaplex. Ten, kto hral akže teraz FNAF Security Breach, tak dajte like na toto video, lebo ja som to v živote nehral. A strašne som si to chcel vždycky zahrať, lebo to vyzerá strašne dobre. No vieš? Takže... No, pečujem jump. No, aj, to je blbas. Takže ideme dole. Ojoj, no. Prečo ten Bonnie je tak rýchly? Prečo je tak rýchly? Prečo je taký rýchly? Na to nemám nervy. No. Zabudni na to. Zabudni na to, že pôjdeš po mne. Ja sa tu skúsim kam skovať. Sa asi neskovám, že? No, možno? Takto. No, to ma nevidí. No, takže. Kde by som to aj vyšlo. Počkaj. No. Okej. Dobre. No, žiadny, a tam by si ma nemusel všimnúť úplne, takže okej. Ja sa teraz poviem, že... Ja dúfam, že oni ma nevidia, že ma nevidí, keď tento... Mám tých halvečok menej. No, takže... Okej. Aha, takže žije. Ne, nežije. No ja dúfam, že ja dobre žijem. 2 minúty. Ach jaj, 2 minúty, to je dlho. No dobre. Počkajte, lebo ja tam mám kamarátovi. No, dobre. No. Sú tu poslední dvaja. Aj, nie sme. A poslední traja teda. Neviem, čo s tým.
trošku vykúknuť. Ja som si myslela, že to bude dobrá hra, že ju natočí, ale neviem. Has been captured. No tak ten typeček už. A čak som, nedával som na to infection? Že akože nech sme tu viacej, akože tak? No, ja neviem. Počkaj. Skúsim. Asmaty 922. Čak tam to aj nie je. No. Diego Asu. A? Tu môže byť viac. Aha, to sú hráči, akože. Kapel. Čakaj. Také dobré. Ide sem. Kapel nebude tušiť. Dúfam. No. To ja mu nepomôžem, ja sa bojím. Ja sa idem tiež nechať chytiť. No. A som mŕtvý. A čakaj, čo som? Čo? Kamene sa. Aha. Tak to nič. Tak to sa hodí, to je dosadné. No dobre ľudia. Ja vidím, že asi počkajte. To je toto. Polovina z nich nemá ani skiny, nič. Dobre. Ja to asi vidím tak, že by sme video už končili. Neviem, či sa vám toto video páčilo a dúfam, že áno. Tak ahojte.